Všetci vieme, že situácia je veľmi náročná a keďže sme sa nevrátili po vianočných prázdninách do školských lavíc, zriadovateľ, ktorým je mesto Liptovský Mikuláš, ponúkol možnosť zákonným zástupcom detí, predovšetkým z prvej línie, konkrétne zdravotníkom a silovým zložkám, ale takisto aj zákonným zástupcom detí, ktorých práca neumožňuje vykonávať cez home office, zaradiť a umiestniť vlastne svoje dieťa v tomto ťažkom období do školského klubu. Takže my sme urobili na všetkých mestských školách taký prieskum. Záujem prejavilo okolo 30 rodičov a takto fungujeme vlastne od 11.1. A ak bude záujem rodičov, tak predpokladáme, že budeme fungovať, až kým oficiálne nepôjdeme prvý stupeň do základnej školy. Všetci pedagogickí aj nepedagogickí zamestnanci, ktorí prichádzajú do styku s deťmi, sa každých 7 dní dávame testovať, aby sme sa navzájom ochránili a takisto, aby sme eliminovali šírenie infekčnej choroby COVID-19. Nám sa prihlásilo do tejto školy 25 detí. Sú to deti našej školy, ale sú to deti aj z iných prímeských škôl, takže ich máme rozdelené na dve skupiny. Naše deti ráno pripájame na Teams, zúčastňujú sa vyučovania so svojou pani učiteľkou a so svojimi spolužiakmi. A deti, ktoré sú z iných škôl, tie si píšu domáce úlohy z predošlého dňa a sledujú reláciu Školský klub detí. Popoludní chodíme von, máme pre nich pripravené rôzne hry, tvorivé aktivity. Snažíme sa, aby teda sa nenudili, aby im ten čas utiekol, ubehol a aby boli spokojné deti aj rodičia. Za seba môžem povedať, že určite je lepšie vyučovanie, keď sú deti v škole, ako keď musia sedieť pred počítačom. Hráme sa, aj vyrábame veci, kreslíme, robíme si úlohy. Musím byť v tejto škole preto, lebo moji rodičia musia byť v robote. Lebo moja mamina pracuje v robote. Učíme sa, hráme sa, chodíme dvakrát denne von, jeme. Tak väčšinou je to zemiaková kaša s mletým mesom. Potom rýža, väčšinou mesko kurácie s omáčkou. Ako čím je jednoduchšie jedlo, tým im to viac chutí. U nás na základnej škole nemajú moc radi sladké buchty, čiže asi sa zdravo stravujú doma. Rodičia môžu cez elektronický systém každý týždeň vysloviť svoj záujem. Takto to funguje aj v prípade materských škôl.